Keďže sme po minulej relácii dostali pozitívne ohlasy a zaujala vás téma realít, nehnuteľnosti a bývania, ktoré je jedno zo základných ľudských potrieb, tak v tejto téme budeme pokračovať aj dnes. Dnes tu mám hostia, ktorý sa v prostredí realít pohybuje už takmer 30 rokov. Že to nie je necelých 30 rokov, ale firma MGM, ktorej môj host je konateľ a majiteľ, vznikla práve v roku 1997 v Piešťanoch a postupne expandovala do okolitých miest. Takže môjim hostom je Marek Los. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Máte trému alebo ste zvyknutí na kamery? Viac menej som zvyknutý. Takže v 97, ako sme sa pred natáčaním bavili na káve, váš otec zakladá realitku. Pamätáte si na to ešte? Tak matne, ja som bol ešte vtedy malý chlapec. Koľko ste mali rokov? 7-8 a možno že 10, neviem to teraz z rýchlosti vyrátať, ale otec sa aj predtým, než sme ako keby založili firmu, tak on sa pohyboval v tom podnikateľskom prostredí, bola to väčšinou taká stavebná práce, stavebná firma a tým pádom som mal vždycky tak nejaký vzťah a blízko k tým samotným nehnuteľnostiam, lebo aj keď sa zo začiatku možno že nepredávali, ale sa stávali. Čiže z tohto pohľadu som v tom prostredí nejako podnikateľskom vyrastal. No a už mi to prischlo až doteraz. A keď ste boli 7-8 ročný chlapec, tak málo ktoré dieťa alebo tínedžer sníva o tom, že raz budem robiť v realitke. Tak vy ste to mali podobne? Ja neviem, o čom som sníval. Nemal som nikdy že taký nejaký že preferovaný dream job v tej dobe, ale otec to robil veľmi, veľmi šikovne, lebo všetko niečím podmieňoval. A ako náhle, ja neviem, som chcel mať telefón, alebo... Tak ste museli predať prvý byt. Tak som musel proste niečo robiť. Že musel som, ja neviem, 12 rokov som roznašal letáky. A potom, keď som mal nejakých 13-14, som začal robiť kofotrager. Ja som vyrastal v Piešťanoch a kofotrager. Ešte raz to kofotrager. Nepovie, nevieme, čo to je. To je vlastne nosič kufrov. Okay. A tým, že Piešťany boli také incomingové, že chodilo tam veľa Nemcov do kúpeľov, tak viac menej to boli také turnusy, chodili v autobusoch a vlastne tieto turnusy privážali turistov, ja neviem, o 4. o 5. ráno. No a my sme ich nosili kufre a boli sme akože normálne na hoteli. A nemali sme žiaden plat samozrejme za to, len tam to išli iba o tipsy. Takže americký systém, podľa mňa ako čašníci v Amerike, vy ste žili len s tipsov, čo vám predpokladám, naučilo, že dobre sa správať k zákazníkom. Presne tak, že dobre sa správať k zákazníkom a nájsť si hlavný systém. Lebo viete, potom vám tí Nemci utekali, keď ste to nerobili úplne že efektívne, tak mali sme také všelijaké finty na to, aby nás naozaj akože potrebovali, že sme im to vyniesli, aby nám potom aj zaplatili. Skúste 2-3 finty, to by ma zaujímalo. Ja neviem, no taká úplne... Skrýli ste im kufor? Nie, ale napríklad sme blokovali výťahy. OK. Hej, že išli sme na izbu s kufrom a proste pri tých, to boli, viem, že to bolo v hoteli Magnolia v Piešťanoch, taký lepší hotel, aj tam chodila práve tá lepšia klientela z toho Nemecka, to bolo drahšie. A oni tam mali pri každom výťahu také stojanové popolníky. Nerezové. Sa ešte fajčilo všade? Asi áno. Tak vlastne ten, čo sme urobili my, vlastne, keď sme vyšli s tým kufrom, tak sme dali ten popolník do dverí, tým pádom ten výťah nemohol zísť dole, hej, my sme odnesli tú batožinu, potom naspäť sme prišli do výťahu a už vlastne, keď čakali ďalší hostia dole, tak my už sme ich len spred výťahu zase zobrali ten kufor a odviezli hore na izbu. Takže pracovné návyky od útleho detstva, neskôr cez tínedžerské obdobie. Viem, to ste mi opäť na káve hovorili, že keď ste mali 18 rokov, tak ste sa stali rovno konateľom rodinnej firmy. Áno, vtedy mal otec taký ťažší úraz a viac menej to potreboval tú firmu na niekoho prepísať. Čiže tým pádom ja som bol ako tá jediná nejaká voľba, ktorá tam prichádzala do úvahy. Takže od vtedy, od takéhoto veku plus minus sa tým realitám venujeme. No a teraz in medias res. Pred 15 rokmi, 2008-2009, prichádza prvá veľká kríza, ktorá trochu zatriasla realitným trhom. A vtedy to bolo obdobie, ktoré trochu bolo podobné s tým, čo sa dialo do roku 2022. Teda, že reality sa v princípe, a teraz to trošku preženiem, že predávali samé, že niekto dal inzerát na Bazoš, vtedy to letelo. A že sa to predalo v princípe hneď. Podobne developerské projekty sa rozpredávali z papiera. Naozaj ten dopyt po bývaní bol enormný. Potom prišlo nejaké vyčistenie trhu. A potom tá stúpajúca tendencia predaja, prenájmu a podnikania v realitách
naozaj, naozaj expandovala a bol tam obrovský boom. Ako sa menila práca, ak by ste, vaša, ak by ste to mali porovnať roky 2021 a dnes? No, dá sa povedať, že ešte keby, že ste načetli ten rok 2009, vlastne, kedy skrachoval Lehman Brothers ako jedna z veľkých hypotekárnych bank a vlastne prichádza k tejto globálnej kríze. To bola kríza na Slovensku hlavne spotrebiteľskej nálady. Proste my sme sa strašne zlakli ako národ a začali sme šetriť na spotrebe, lebo keď si zoberieme, že čo radikálne ekonomicky sa stalo, samozrejme, bol tam nejaký pokles HDP a podobne. Ale bol vôbec na Slovensku pokles HDP? Mne bol, sa zdá, že veľmi nie. Bol, myslím, lebo že vtedy nízky. Vtedy bol naozaj, že boom ekonomiky, áno, to sú najúspešnejšie časy Slovenska. No a to chcem povedať, že napríklad Kia prestala vyrábať asi na mesiac, že vyrába, alebo dva mesiace mohla vyrábať na dve smeny, nie na tri. To bolo celé, čo sa stalo, ale ono to ten trh radikálne poznačilo na 5 až 6 rokov. Hej, že ten dopyt bol jednoducho utlmený, jednoducho tá kríza spotrebiteľskej nálady stále prevládala, ľudia sa báli robiť veľké rozhodnutia, veľké investície a celé to bolo spomalené. Keď ste sledovali v Amerike, ja som chodil 7 rokov na stáž do Ameriky, tak tam už v roku, keď som tam bol asi 2014-13, tam už sa obchodovalo vo veľkom, tam už všetko bolo prekonané, pričom tá kríza vyšla od nich. Hej, tam sa proste behom jedného, dvoch rokov totálne otriasli a ten spotrebiteľ proste žil rovnaký konzumný život ako dovtedy. A u nás, nás to postihlo hľadiska tej našej mentality. A tie... Skôr nálady, lebo naše banky boli ozdravené. Áno. Naše banky predtým čelili obrovským problémom, kedy ich štát musel zachraňovať kvôli mnohým, mnohým zlyhaným úverom, ale náš bankový sektor bol na tom kondične veľmi, veľmi dobre. Tak sa teda otriasol tú krízu. 2008-2009 celosvetovo sa prekonala. Slovenský spotrebiteľ začal opäť míňať a začal opäť pozerať na to, kde bude bývať. A celému tomuto procesu pomohli aj rekordne nízke úrokové sadzby. Ja sa tá paradigma úplne otáča, tak ako sa zmenila vaša práca oproti roku 2020-2021 a dnes, keď máme plus minus maj 2023? No, ten realitný trh je sám o sebe priamo prepojený s cenou peňazí a s dostupnosťou peňazí. A tým, čo sa deje dneska na trhu, hej, že my sme teda v Európskej únii, máme Euribor, podliehame teda vlastne opatreniam Centrálnej národnej banky, čo si myslím, že je aj dobre. Európskej centrálnej banky, lebo vidíme, čo sa deje v Česku, Maďarsku, Polsku, kde majú... To je tiež diskutabilné. V Česku áno, v Maďarsku by som to netvrdil. Minimálne z pohľadu vývoja úrokovej sadzby, lebo všade je úroková sadzba na hypotéky rádovo od nejakých 30 až 40% vyššie ako u nás. Aj áno, teraz. Pretože lokálne meny alebo menšie meny musia rýchlejšie reagovať na, alebo vedia lepšie reagovať na stúpajúcu infláciu. Presne tak. Hej, čiže z tohto pohľadu už máme napríklad v Čechách prepad realitného trhu vyše jedného roka. Hej, pričom na Slovensku tá zmena nastáva naozaj niekedy v októbri roku 2022. A medzi otázka? Áno. A ten prepad neprichádza neskôr aj preto, že teda ľudia videli, a ja som v tom čase kúpoval nehnuteľnosť, a všetci, ktorí trochu sa o to zaujímali a pozerali na budúcnosť, tak pozerali na to, že prichádza politika vyšších úrokových sadzieb, tak sa ľudia ešte snažili rýchlo niečo kúpiť, kým boli ešte, vtedy sa úrokové sadzby pohybovali okolo 2%, ale začali, bolo ohlásené, že budú stúpať. Tak ovplyvnil práve to, že ľudia vedeli, že úrokové sadzby budú stúpať, teda ovplyvnilo to, že ešte kupovali do októbra viac? Ja si myslím, že nie. A že ten klient nebol natoľko erudovaný, aby toto ovplyvňovalo jeho rozhodnutie. Ale? Ale sa mi zdá, že až taká úplne jednoduchá informácia, tak keď ma, dovtedy sme boli zvyknutí na hypotéky pod percento pri troch až 5-ročných fixáciách, tak by som trochu očakával, že ten spotrebiteľ si uvedomuje, ale vedia, bude mať o 100% vyšší úrok. Ja si myslím, že si to neuvedomovali. Zaujímavé. Lebo keď ideme na nákup do bežného reťazca kupovať potraviny, tak sme veľmi citliví na to, ak bežné potraviny zdražajú, ale keď zdražie niečo, čo nás zavezuje väčšinu na 30 rokov, tak no to nie sme citliví. To je zaujímavý fenomén. Áno, nevieme si ako keby, že to celé zrátať. Je to proste iba nejaké číslo, aj úroková sadzba je iba číslo. Nie sú to konkrétne eurá na konci, ktoré vidíme. A
my sa stretávame v prvej línii, že vidíme ten šok tých klientov, že oni by aj boli ochotní zaplatiť, dajme tomu, o 200 eur mesačne na nejakej splátke viacej, pri 100 000 eurách napríklad. Ale jednoducho im to neprechádza cez tie pravidlá a scoringy, ktoré sú v bankách nastavené, stres testy a podobne. To je jeden z dôvodov, prečo ten bankový sektor je veľmi zdravý. A dá sa povedať, že je tu ešte aj stále také, že dosť nešťastné rozhodovanie našej centrálnej banky, že prichádza s niektorými opatreniami úplne nelogicky a opačne, ako by mala. Hej, napríklad, že potlačenie DTIčka, čo je vlastne ako keby celkový objem príjmu z pohľadu dlhu, ktorý môžete mať, bol stanovený na 8 rokov. To znamená, že vy ste si mohli zobrať hypotéku do výšky vášho 8-ročného platu. V čistom alebo v hrubom? Teraz to presne neviem, ale myslím, že v hrubom. Ale samozrejme ešte od toho sa odrátavajú všetky ďalšie výdavky, ktoré máte, vyživovacie povinnosti, leasingy, iné úvery a tak ďalej. No a čo urobila Slovenská centrálna banka, urobila to, respektive Slovenská národná banka, že znížila alebo zaviedla pravidlo také, že na 40 rokov života sa každý jeden váš rok odrátava, myslím, že 0,2% z toho DTI. Hej. Čiže keď budete mať, poviem príklad, 46 rokov, tak dostanete nie 8 násobok vášho ročného príjmu bude tvoriť váš úverový strop, alebo je to 7,5 násobok. Hej. A pričom v iných krajinách sledujeme proste presný opak, lebo čo sa týka zadlžovania sa z pohľadu hypoték, je to zdravé zadlžovanie. A nie je to zadlžovanie do aktuálnej spotreby, že pôjčiam si na dovolenku, pôjčiam si auto. Na auto a neviem na čo, ale jednoducho si pôjčiavam na svoju primárnu potrebu, ktorou je bývanie a tá hodnota nehnuteľnosti nám vždycky bude rásť, lebo to je svetový fenomén. Čiže z tohto pohľadu... Z dlhodobého hľadiska. Krátkodobé výkyvy existujú. Jasné. Z dlhodobého hľadiska je napríklad svetový priemer rastu hodnoty 6%. A to inak potom... Ročne? Ročne. Hej. A to inak pekne potom vysvetľuje aj ten skok, ktorý tu nastal, že prečo tie nehnuteľnosti išli skokovo hore 20-30% ročne. No preto, lebo 5 rokov tá cena bola zamrznutá a proste tá hodnota sa naakumulovala. Čiže my sme tu, ja som veľa rozhovorov poskytoval a veľa som o tom rozprával, že vlastne nie tu žiadna realitná bublina, lebo len korešponduje to s aktuálnym trhom a vývojom, ktorý bol naakumulovaný za tých 6-7 rokov toho, ako tie ceny boli zamrazané. A to isté sa deje vlastne teraz. Čiže tá odpoveď na vašu otázku, no dneska je na koni jednoznačne kupujúci. A ceny nehnuteľnosti, konkrétne v Žiline starších nehnuteľností, sa nám prepadli zhruba, alebo prepadli, zredukovali o 20%, ale nedá sa povedať, že by to bola reálna redukcia ceny, lebo predtým, ja neviem, ešte v lete 2022, boli úplne že nereálne očakávania klienta a úplne že vymyslené ceny. Hej, že poviem príklad... Ale boli vymyslené aj na... Nestávalo sa, že napriek vymyslenej, prezdrojenej ceny, že aj tak sa to predalo? Presne tak. A to vysvetlím vám tú logiku, že aká v tom bola. Že sused predal dvojizbák za 150, tak ja mám vymenené okná, tak chcem predať za 160. A ono to dlhodobo vychádzalo tým klientom? Ono to... Také 2 roky to mohlo vychádzať. Hej? A potom jednoducho z pohľadu toho enormného dopytu, ktorý tu bol, lebo nás demografia jednoducho nepustí. Podľa štatistík OECD nám tu chýba zhruba 350 až 400 tisíc bytov na Slovensku. A kebyže ideme a porovnávame sa so škandinávskymi krajinami, tak nám tu chýba 1 000 000 bytov. Hej, čiže toto sú čísla, ktoré sú jednoducho takto zadefinované a tie trendy sú proste také, že tí ľudia budú potrebovať bývať a budú chcieť bývať. A byty alebo nehnuteľnosti určené na bývanie proste nebudú mať dôvod na nejaký pokles ceny z iného dôvodu, ako je len spotrebiteľská nálada alebo dopyt. Hej, čiže preto nám klesajú aj ceny starších bytov, že proste ono to bolo, bola to nejaká prifúknutá, nechcem povedať, že bublina, ale situácia, ktorá vlastne to vyhrotila tak, že ten človek už príliš nerozmýšľal. Dopyt prevažoval ponuku. Presne tak, a príliš nerozmýšľal, mal financovanie za 1%, hej, takže jednoducho tá marža z bank sa presunula do vreciek predávajúcich a developerov. A svojím spôsobom sme urobili taký jeden prepočet, že klient pri 4,5% úroku v roku 2004 alebo 2005, teraz už presne si nepamätám, mal rovnakú výšku splátky ako pri dvojnásobnej cene dneska pri úroku
1%. Čiže z toho pohľadu cashflowu to pre toho klienta to zdraženie v podstate neznamenalo absolútne nič, lebo stále platil mesačne rovnako. Dobre, a teraz je máj už takmer 2023. A vy ste teda povedali, že nie, že konečne, ale po dlhšej dobe, možno po 8-7 rokoch, je kupujúci vo výhode. A to asi platí do istej miery tým, že si môže vyberať. Že má viac času na to, aby si obzrel viac robitu. Ja si pamätám, keď som si kupoval môj dom, tak akože realitná kancelária mi povedala, že nemusím sa vôbec ponáhľať s rozhodovaním, že stačí, keď to dám vedieť ráno. A naozaj to bola taká situácia, že na byty a domy stáli zástupy kupujúcich. Uh-huh. A teraz je to naopak, teda, že zástupy predávajúcich čakajú na kupujúcich, alebo si predávajúci trochu uvedomujú, že radšej počkám, ak môžem. Je to tak, ako hovoríte, že tie rady alebo zástupy predávajúcich dnes nie sú. Ja to volám, že ľudia žijú v spomienkovom optimizme, že oni stále dúfajú, že sa to predá, ale nepredá sa to. Za tú cenu, akú by to chceli. Áno, za tú cenu, za akú by to chceli predať, ale táto situácia bohužiaľ nemá víťaza, to si treba uvedomiť. Že aj ten kupujúci, keď je na koni, keď môže zjednávať cenu, on paradoxne kupuje drahšie ako v roku 2021. Kvôli úrokovým sadzbám. Jednoznačne. A je to, že niekoľkonásobné preplatenie tej mesačnej splátky. Čiže on nie je víťaz. Hej, ako určite kúpiť byt za 120 000 v roku 2021, jednoizbový, bolo výhodnejšie ako dneska ten jednoizbový byt kúpiť za 100 000. Z pohľadu tej výšky splátky, keď rátame, že tá splátka tu bude 5 rokov. Hej, čiže z tohto pohľadu táto situácia nemá víťaza. Skôr možno, že tie misky váh sú viacej naklonené dneska k tomu profesionalizovať tú službu. A svojím spôsobom víťazi môžu byť sprostredkovatelia kvalitné realitné kancelárie, ktoré dokážu a robia službu s pridanou hodnotou, kedy už jednak ten realitný marketing, kedy nejaké tie obchodné zručnosti, ktoré majú, dokážu predať alebo pomôcť tomu vlastníkovi predať tú nehnuteľnosť. Predtým to bohužiaľ bolo také, že ako vy hovoríte, že hodím si to na bazoš a predáva sa to. Alebo na Facebooku sa predávali. Alebo na Facebooku, jasné. Ale teraz si uvedomme, že kde bola tá profesionalizácia. Že tá sa úplne vytrácala a tá kvalita tej realitnej služby z pohľadu samopredaja je proste úplne niekde inde, ako keď to robí realitná kancelária, ktorá vie, čo robí. Ešte chvíľu zostanem pri úrokových sadzbách. Na Slovensku sa opäť dial jeden paradox a to bolo, že ľudia, ktorí boli bohatší, že vyššia stredná trieda alebo minimálne stredná trieda, rýchlo sa snažili, keď videli, že tie úrokové sadzby budú stúpať, že refinancovať svoje hypotéky a zafixovať si hypotéky na čo najdlhšie. Ale teraz najbližší tento rok a najbližšie 2 roky, myslím, že 110 000 dlžníkov, ktorí sa o chvíľu zobudia do veľmi nepríjemných rán, keď zistia, že sa im úroky zdvihli možno dvoj-trojnásobne. Ako ste vnímali tento fenomén, že vlastne ľudia si ako keby neuvedomovali, že ten fix raz skončí? Jednak ten hypotekárny sektor je veľmi zdravý. Ako som spomínal, robili sa tam stres testy, kedy vlastne sa práve úroková sadzba zvyšovala o 2 percentuálne body a skúmali, každá banka pri poskytnutí toho úveru skúmala kondíciu toho klienta, či dokáže platiť. Čiže z tohto pohľadu je ten náš sektor veľmi bezpečný a predpokladá sa minimálna delikvencia nesplácania hypotekárnych úverov. Teda zlyhané úvery. Zlyhaných úverov. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že ten klient jednoducho bude musieť sa v nejakej inej sfére uskromniť, ale tú primárnu funkciu bývania on nebude chcieť stratiť. Čiže my nepredpokladáme, že by mal nastať nejaké obrovské nesplácanie hypoték a dražby nehnuteľností. A môžu nastávať veľmi spontánne, ale nebude to nič radikálne, čo by dokázalo formovať a meniť cenu nehnuteľnosti dneska. My napríklad máme taký produkt, ktorý zavádzame a ktorý sme teraz zaviedli a je to bonus na hypotéku, hypobonus, kedy našim klientom, ktorí kupujú cez nás nehnuteľnosti, dávame to prvé obdobie, ten prvý rok, 12 mesiacov, ktoré sú najnáročnejšie, kedy aj ten úrok z pohľadu tej splátky je najvyšší, lebo on postupne klesá.
tak im dávame, že voľný rok, to znamená tie úroky, zaplatíme za nich na prvý rok v kompletnej výške. To znamená, že keď klient chce, vyberie si cez nás nejakú nehnuteľnosť, ktorá je v tejto kategórii zaradená a tým pádom si získa hypotéku, má tam splátkový kalendár, v tom splátkovom kalendári má, poviem príklad, pri 100 000 eurách je to možno, že 5 000 eur výška úroku za prvý rok, tak celú túto výšku úroku mu preplatíme. A toto je práve taký krok... Je to pre vás rentabilné? Je, musíme to mať dobre narátané. Nie je to jednoduché spúšťať, nedá sa to robiť pri úplne že všetkých nehnuteľnostiach, ale je to proste taká určitá vzorka, kde my rátame s tým, že to bude mať ďalší efekt, že prídu ďalší klienti, ktorí to... Čiže je to súčasť marketingu trochu? Áno, a bude to súčasťou marketingu od 2.5., ktorá, kedy to vlastne oficiálne spúšťame. Mm-hmm. A tým pádom ale vyberáte v princípe klientovi banku vy? Nie. Vôbec do toho nezasahujeme. To znamená, napriek že... Napriek tomu, že klient si môže z neznámych príčin občas vybrať aj banku, ktorá mu poskytne vyšší úrok? Áno, my s tým rátame. Je to úplne vyslovene na klientovi. Samozrejme, vieme mu poskytnúť nejaké poradenstvo k tomu, vieme mu poskytnúť našich finančných poradcov. Však ani v záujme klienta nie je platiť viacej. Hej. Čiže povedzme si, že máme rovnaký cieľ. Tým pádom, ak vychádza on v nejakej banke veľmi nepriaznivo, tak my mu vieme dať ponuku, teda naša partnerská hypotekárny poradca mu vie dať ponuku a vieme to prerátať a zoptimalizovať mu tú hypotéku, ale nie je to podmienka. To znamená, že ten klient si môže, keď už má nejaký úver predschválený, tak si ho môže načerpať. Na to je množstvo realitných spoločností. Zatiaľ to nevyzerá ani tak, že by niektorým hrozil krach alebo niečo podobné a reality sú pomerne silne konkurenčné prostredie. V čom sa líši MGM? Asi úplne vo všetkom. To je proste taká odpoveď, že čo... Ktorú moderátor nemá rád. Áno, že úplne vo všetkom. Hej, že my sme si hneď na začiatku nastavili vlastne takú filozofiu a keď sme počas tej krízy práve boli v tom období, že sme fungovali v Žiline rok, respektíve rok a pol, tak my sme si prešli peklom a vedeli sme, že videli sme tú situáciu, že aká proste je a nemali sme veľké oči a napríklad sme robili projekt Realitný vodičak, to bol projekt, kedy sme edukovali širokú verejnosť na rôzne realitné témy, dávali sme im vzorové zmluvy a vlastne takýmto spôsobom sme sa chceli ako keby dostať, získať si tú ich dôveru, tej nejakej realitnej autority. A viem, že kolegovia si im klepali na čelo, že preboha, my ideme ľuďom dávať nejaké vzorové zmluvy a my im ideme hovoriť, ako si to majú robiť sami, však potom nás nebudú potrebovať. Hej? No ale práve tá psychológia fungovala jednoducho tak, že potom tí klienti, ktorí aj prišli na školenie, absolvovali ho, tak potom následne si povedali, že je tam viacero rizík a nechám to radšej na odborníkov, nech to urobia. Čiže toto bola jedna vec, s ktorou sa odlišujeme. Druhá vec, vydali sme knihu Realitná príručka v roku 2012. Sme boli asi druhá nejaká realitná kancelár na Slovensku, ktorá vydala nejakú knihu. Už potom ich bolo viacero. Máme projekt na stredných školách, kde sme odškolili 18 000 študentov. Máme vlastné predmety na... To ste ich učili akejsi finančnej gramotnosti? To bola realitná finančná gramotnosť, tiež volalo sa teda realitný vodičák a fungovalo to na dvoch vyučovacích hodinách, keď sme deckám povedali, ako sa číta LVčko, čo vplýva na cenu. LVčko, čo je list vlastníctva. List vlastníctva, v akej výške je. Hej, niektoré študentky hovorili, že LVčko to je Louis Vuitton. Takže mali sme... Preto som vysvetlil to LVčko. Áno. Takže z tohto pohľadu sme robili strašne veľa aktivít, ktoré boli mimo náš core business a vyslovene len z toho presvedčenia. V princípe, že je to mimo core business, lebo ja by som to čítal tak, že ste šírili branding spoločnosti, teda dobré meno, robili ste si dobré PR a ústnym šírením sa potom o vás hovorilo, takže by som nepovedal, že to bolo mimo core business, skôr by som povedal, že to bol dobrý krok. No bolo to niečo, čo nikto iný nerobil. Tak vznikajú inovácie na trhu. Tým, že ja mám tie medzinárodné skúsenosti bohaté, tak tam ako v Amerike je takáto forma marketingu, vtedy tam bola úplne bežná. Hej. Veľa vecí tam fungovalo komunitne a práve cez osobné väzby, osobné vzťahy, poradenstvo, okrúhle stoly, neviem čo všetko. Zažil som prednášku o realitách v kostole v Amerike.
Čiže to už bol taký jeden z extrémov, kedy vlastne ten kostol slúžil ako nejaké komunitné centrum, kde ten farár predstavoval členov komunity, čo robia, a vlastne tí hovorili o svojej práci. Čiže z tohto pohľadu som sa snažil vždy implementovať niečo, čo na Slovensku nebolo, a priniesť nejaký ten nový trend. Boli sme prví, ktorí sme napríklad robili virtuálne obhliadky. A nedá sa to porovnať s tou kvalitou renderu, ako je dneska, hej, napríklad cez Matterport a podobne. Ale viem, že sme objednali... Matterport je nejaký program? Matterport je vlastne hardware a je to také zariadenie spojené so softverom, ktoré vlastne vám naskenuje tú danú nehnuteľnosť. Čiže spraví nejakú 3D model daného bytu alebo áno, domu? Áno, áno. Máte normálne klasický statív, ako vyzerá to, ak je to taká štvorcová kamera a vlastne tým sa presúvate po byte a on vám ukazuje miesta a vlastne skenuje vám virtuálnu obhliadku, že sa ako keby viete prechádzať po tom byte. No a my sme urobili toto v roku 2013-14 pri jednom projekte. A vtedy nakúpili to ste jeden z pionierov, lebo teraz je to, teraz je to bežná súčasť realitných ponúk. No vtedy to ešte neexistovalo toto, takže vtedy sa to poctivo všetko renderovalo a robilo sa ako keby skladanie nejakých fotiek dohromady, že nebol na to nejaký software. No a sme nakúpili asi 2000 okuliárov z Číny, takých kartonových, hej, do ktorých ste si takto zakladali ten mobil. Hej, a vlastne takto ste si to len priložili ako okulusy a pohybovali ste sa potom napríklad v nezariadenom byte, to bol takýto konkrétny produkt a mali ste tam nábytok v tom byte. Čiže vždycky sme sa snažili prinášať niečo nové a inovovať. A teraz sú to presne aj tieto produkty, ktoré máme. Čiže je to Hypobonus, to je prvý produkt, a potom druhý produkt je napríklad garantovaný predaj. Že my v dnešnej dobe vieme klientovi garantovať, že mu tú nehnuteľnosť predáme. Za vyššiu cenu, ako ju kúpil? Za trhovú cenu. Lebo ja viem garantovať tým pádom, že ju predám, len by som ju predával asi zle, dlho a pod cenu. Ide tu o to, že keď potrebujete predať, tak potrebujete na začiatku mať nastavený správnu cenotvorbu, aby sa to vôbec predalo. Čiže my prídeme za klientom, povieme, áno, vieme vám to garantovať, ale vieme vám to garantovať za trhovú cenu. V prípade, že to nepredáme, odkúpime tú nehnuteľnosť od vás, čo je úplne férové. Takže riziko ako keby predaja, alebo riziko vášho neúspechu je v tom, že pri najhoršom to vykúpite a ste asi dostatočne finančne zabezpečení na to, aby ste to zvládli? No, toto je presne tá vec, že musíme využívať samozrejme cudzie zdroje, hej, lebo tu sa bavíme o nie 100 000, ale o niekoľkých miliónoch eur. Lebo každá nehnuteľnosť dneska stojí 100 000 eur. Hej. Čiže z tohto pohľadu my tie zdroje musíme zabezpečovať, ale darí sa nám to, že vieme ich zabezpečovať. A na základe vlastne tejto nejakej... Za spolupráci s bankami alebo investormi? Investormi. Banky väčšinou takýto segment vôbec nefinancujú. Alebo financujú veľmi obmedzene. Väčšinou oni majú radi nejaké nákupy na vytváranie realitných portfólií na prenájom. Ale nie na nejaké špekulatívne nákupy, že kúpim a jednoducho budem predávať. A jedná sa ešte vôbec o špekulatívny nákup, keď, ako sme si počas celého rozhovoru hovoríme, že tá ľudská potreba bývať, že bude stále a nemá prečo dopyt klesnúť, tak ani by si to nezval, že špekulatívnou investíciou, skôr investíciou do budúcnosti? No, vy keď sa dívate na to z toho pohľadu, že kupujete niečo za účelom ďalšieho predaja a nechcete v tom žiť, tak to je špekulatívny nákup. Hej, pre banky. Pre banky, alebo špekulatívna investícia. Hej. Ale špekulatívna neznamená zlá. Proste je to len druh pomenovania. By som povedal, že krátkodobé investície. Samozrejme, potom sú nejaké strednodobé horizonty, dlhodobé horizonty. No a banky majú najradšej proste to, že kúpite nejakú nehnuteľnosť, prenajmete to, máte tam nájomníka na 5 plus 5 rokov alebo na 10 rokov, dáte im nájomnú zmluvu a potom vám prefinancovávajú hodnotu, nejakú časť hodnoty. Takže sa dá povedať, že slovenské banky sú konzervatívnejšie ako tie v zahraničí? Z vašich skúseností, keďže ste žili krátkodobo, ale viackrát za sebou v Spojených štátoch? Boli, sú opatrné. A ja si myslím, že to je aj dobré, že sú opatrné, lebo videli sme, kam to spelo. A samozrejme, tie banky, ktoré sú v zahraničí, je tam v Amerike, je pretlak bank. Dneska vidíme, že tam skončili 3 banky. Proste. Každá z iných dôvodov, ale zo špecifických dôvodov. Áno, zo špecifických dôvodov, že nastali proste nejaké okolnosti, ktoré viedli k tomu, že súhra troch okolností a položilo ich to. Hej, myslím si, že tento sektor na Slovensku je oveľa opatrnejší, oveľa konzervatívnejší a oveľa zdravší. Teraz mnohí vidia, že
možno je čas predať. A uvažujú nad tým, že predajú svoj dom, alebo zdedili svoj dom, alebo mali zainvestované v nehnuteľnosti a teraz uvažujú nad tým, že by sa niektorých svojich bytov alebo domov zbavili. Tak dá sa povedať alebo identifikovať najčastejšie chyby, ktoré robia predávajúci? Tak pri predaji vo všeobecnosti je rozhodujúce to prvé obdobie. Hej. Dneska tým, že tie úrokové sadzby sú také, aké sú a že kupujúci je nakoniec, tak sa predlžuje to rozhodovanie a to hľadanie toho klienta. Klient kupujúci absolvuje podstatne viacej obhliadok. A takou najvážnejšou chybou hneď na začiatku je to, že proste moja nehnuteľnosť cenovo nereflektuje s trhom. To znamená, automaticky sa s nej stáva ponuka, ktorá neoslovuje klientov. To nejaké ležiak sa z toho stáva? Áno, alebo by som aj iný, že ležiak je to až po nejakých 2-3 mesiacoch, ale hneď na začiatku má proste výrazný handicap. No a keď si uvedomujeme, že, alebo uvedomíme, ako pracujú realitné kancelárie, tak väčšinou to funguje tak, že keď vy získate nejakú novú ponuku do vášho portfólia realitného, tak prvú vec, ktorú urobíte, tak si pozriete databázu a ponúknete ju 30-40 klientom, ktorí niečo v krátkej minulosti, dajme to mesiac, niečo podobné zháňali. A tým pádom ako keby, že vyťažíte alebo vylovíte ten rybník tých klientov a vtedy je najpravdepodobnejšie, že sa tá nehnuteľnosť predá. Hej, no a keď toto sa neudeje z toho pohľadu, že je proste tá nehnuteľnosť nezaujímavá, alebo má vysokú cenu, ktorá nekorešponduje teda dneska s realitou, tak sa automaticky diskvalifikuje. Taktiež ešte taká častá chyba, ktorú klienti robia, povedia, že chcem si to predať sám. Na začiatku chcem si to vyskúšať. Ale zase to najlepšie obdobie, ktoré je na ten predaj, na to marketovanie, na urobenie toho... Prvé dni a týždne? To sú prvé dni a týždne. Presne tak. Možno, že prvé dva týždne, kedy sa vlastne určí smer predaja celej tej nehnuteľnosti. Lebo následne potom je to opozerané, tí ľudia kupujúci si vyhodnocujú, no to je tam už mesiac, tam je nejaký problém, alebo je to tam dva mesiace, alebo toto som tam videl, nebude aj pred pol rokom. No a proste to všetko znižuje hodnotu tej nehnuteľnosti, aj tú predajnú cenu. A tretia taká chyba je tá, že to dávajú klienti do viacerých realitných kancelárií. A tým pádom, zase čo sa stane s tou inzerciou, tak nikto z tých realitných maklérov na tom nemáka naplno, lebo nemá jednu správnu motiváciu. Správnu motiváciu a nemá jednoducho to číslo na konci dňa, že niečo za to dostane. A povedzme si na rovinu, ani vy by ste asi do práce nechodili zadarmo. Čiže musíte tankovať, kupovať chleba a krmiť deti. Čiže toto... Až na to posledné. To ešte nie. Hej, tak môžete robiť zadarmo potom. Takže akože neklame si, každý robí preto, aby mal z toho nejakú finančnú motiváciu a tým pádom ten makler má tie priority niekde inde. On sa venuje práve tým ponukám, ktoré má exkluzívne, lebo vie, že za ne dostane zaplatené a tie neexkluzívne ponuky väčšinou končia na stole nováčikom, proste ľudí, ktorí len prichádzajú do toho biznisu, nemajú tie skúsenosti, nevedia urobiť tak kvalitný marketing a aj z pohľadu nejakého celkového budžetu, tak na neexkluzívne ponuky je podstatne menší budget ako na exkluzívne ponuky, ktoré sa tlačia do popredia. A to je taká ďalšia chyba. Hej. Čiže kebyže som to zhrnul, mať reálnu cenu, reálne očakávania, určite predávať prostredníctvom jednej realitnej kancelárie, ktorú si vyberiem, ktorá má dobré referencie, ktoré dôverujem, nedáva to do 20 realitných kancelárií a nezabúda na to, že tie prvé týždne sú úplne že rozhodujúce a najdôležitejšie pre ten samotný predaj, aj pre výšku ceny a pre to, koľko vlastne za tú nehnuteľnosť viem dostať. Tak dúfam, že sme našim divákom poradili. Mário, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Mário Gloss v realitnej kancelárie MGM. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Dve posledné relácie sme teda venovali realitám, úrokovým sadzbám a bývaniu. A v najbližšej dobe prinesieme ďalšiu reláciu, ktorá sa už ale nebude týkať realít, ale bude sa týkať automobilového priemyslu a autám. Ďakujeme a tešíme sa na vás.